Po skončení základnej časti sa v druhej basketbalovej lige žien odohrali štvrťfinálové zápasy na dve víťazstva. Basketbalový klub Mladých v bielých dresoch mal za súpera prvé BK Michalovce. V prvom stretnutí na palubovke súpera naše basketbalistky nastúpili s minimálnym počtom a tak nečudo, že prehrali rozdielom 30 bodov pri výsledku 67-37. Nedeľnejšia odveta musela priniesť postupujúceho a dievčatá sa od začiatku pokúšali prekonať hranicu 30 minusových bodov. Prvá štvrtina naznačovala, že aj by to bolo reálne. Viedli 19-6, no keď druhú prehrali o bod a tretiu štvrtinu vyhrali taktiež len o bod, bolo to všelijaké. No v záverečnej pridali na dôraze v osobných súbojoch, presnejšie zakončovali a 4 minúty pred koncom viedli o 23 bodov, 61-38. Dokonca ešte 51 sekúnd do záverečného klaxónu nezmazali 30 bodovú stratu. A takto vyzerali záverečné sekundy mimoriadne dramatického vyvrcholenia. Budkovská získala loptu, prešla celým ihriskom a presne zakončovala dvojtaktom na 72-44. A postup bol na dosah. Aj Michalovčanky mohli, no mentálne to nezvládli. Chýbalo už len 18 sekúnd. Opäť Budkovská nepremenila trestné hody, no loptu doskočila Kobulnická a bolo 74-44. 30-bodová strata bola vyrovnaná a aby sa nepredlžovalo, bolo potrebné pridať aspoň bod. Prišiel vhod oddychový čas, po ktorom dobre hrajúca Budkovská síce nezvládla dvojtakt, ale Andrea Kuhajdíková získala loptu a víťazstvo 76-44 znamená postup medzi 4 najlepšie družstva. V semifinále Bardejovčanky sa stretnú s Uniónom Košice.